teraz. To tam co? Pod, pod, pod. Díky, díky! Debilko. Ale dobré deťatka, tomu sa povie výchova a buď seba záchovie a tak to a kosť. Kilometer na ťaháč, cesty tam a musí sa počítať aj výsledky. Ale to je veľmi individuálne, lebo niekedy my máme kontajnery naskladené aj na depách v Polsku, vo Varšave.
Tam fakt cúvaš? Pepega. Zombík retardovaný. Can I go one time? Ja neviem, jak mám začať. Oh no. Life. Môžem ísť ešte raz? Life. Oh no. Life. Life. Oh no. Can I go? Life. Can I go? Life. Oh no. Can I go? Life. Can I go? Life. Dobrá diskusia. Can I go? Life. Nice. Can I go? Life. Oh no. Can I go? Life. Can I go? Life. It's life.